Chvíľu nám trvalo, kým sme si to všimli. Krásny prienik Slavkovského. Faulovaný. Teraz je hra prerušená. Trestné strieľanie pre slovenských hokejistov. Dvoch gólov. To bez pochyby potrebujeme. Juraj Slavkovský. Gól! Krásne trafil, lebo krásny blafák. Potiahol do strany. Aj z prisúdení tyčky, ale je to tam. Priateľ, nejaká horná časť oblečenia z sektoru slovenských fanúšikov. Neviem, či...